Ak si administrátori jednotlivých táborov nedajú pozor, ich internetové stránky môžu byť nefunkčné aj niekoľko hodín. Reálnym útokom hackerov dnes v Bratislave čelili dva vymyslené volebné týmy. Dvaja prezidentskí kandidáti, ich dva obranné týmy. V tejto súťaži majú administrátori jedinú úlohu. Stránka ich kandidátov nesmie spadnúť a musia zvládnuť akýkoľvek útok. Hackeri sú od našich prezidentských tímov vzdialení asi 650 metrov. Dovolili nám na chvíľu pozrieť sa, ako prebiehajú útoky. OK, mám vydampované ich heslá z Workstation. Na volebné týmy spustili sériu útokov. Po niekoľkých minútach padá stránka prvého kandidáta. Jup. Tak čo dá? Administrátor to zatiaľ netuší, no hackeri si z mobilu na ich stole spravili plošticu. Vie nahrávať či už iba zvuk, niekedy aj video bez toho, aby niečo na ňom svietilo a samozrejme vie vykonávať útoky. Že niečo nie je v poriadku, si všimli, až keď sa SMS-ky začali objavovať na sociálnej sieti. ITčkári slabinu nakoniec našli v aplikácii telefónu. APK. Odhalili sme aplikáciu, tu sme odinštalovali, ale SMS-ky už bohužiaľ unikli. To znamená, pre nás to znamená, že sme aspoň zistili, čo sa stalo, akým spôsobom útočník vnikol do systému. Zosmiešniť súpera hoaxom je podľa odborníkov lacnejšie ako poraziť faktami. Kto bezpečnosť svojich stránok podcení, môže to trpko oľutovať. Teraz tie útoky vrcholia a to, že na Slovensku máme ľudí, ktorí dokážu odolávať takým útokom, to mňa celkom teší. A že to nie je jednoduché, sa presvedčili oba týmy. Hackerom sa podarilo zosmiešniť oboch kandidátov. Na stránkach im zmenili fotografie a administrátorov začali vydierať. Oni sa však nevzdávali a snažili sa stránku vrátiť do pôvodného stavu. Zamerajte sa na tú webovú stránku, ja smerujte na ten cloud. Tu už ale boli bezradné oba volebné týmy. Hackeri sa nakoniec priznali, že im po celý čas pomáhala táto malá krabička, s ktorou mali všetko pod kontrolou. A tým, že si ju nikto nevšimol, robili si so stránkami, čo len chceli. Rada pre skutočných prezidentských kandidátov preto znie: dávajte si pozor, komu dávate prístup do domácej siete. To je presne problém, ktorý sa veľmi často stáva, že tí samotní administrátori sa pozerajú iba na tú takú programátorskú časť, ale k informačnej bezpečnosti neoddeliteľne patrí aj tá fyzická bezpečnosť. Brane Tomaga, televízia Markíza.